nejaké rozbité. Tetrov, prepínam. Jaký tetrov, kolega Letka. Tetrov, počuješ ma? Piči, Letka! Si to ty? Auto, vidíš, auto? Vidím ľudí so zmrzlinou. Si to ty? Na ľudí sa vyster, auto je dôležité, podozrivé je. Do piči, tak strieľaj na to auto, kurva! Začnem, Tetrov, kde si? Kokot, mlč, strieľaj! Kurva, máš právo strieľať, strieľaj! Strieľať! Rozjeb ho! Poď! Jebať do ňoho, poď! Máš právo nevypovedať, nasadím ti puta teraz a si podozrivé. Na Kermore, pán príslušník. Ich bin nicht Auto, ich bin Container. Umelak, nebuď múdry, lebo ťa dám na estekačku! Tokáň, centrála, prepínam tu, zatkli sme podozrivé auto. Kurva do pinča, nejebte sa mi do frekvencie, jazdím na 5. kilometri. Kde som? Nové Zámky. Výhodnejšie ako toto je už len jazdiť na bicykli. Chceš mať také dopánky ako ja? Na to nemáš. Ale klikni na náš e-shop. Na to máš.